No. Polovnícky pleš. Dobrý. Je to v porádku. Všetko vysím. No. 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 Plehovky. Tak. Dobre. Bolo? No, áno. Láslo, aký je čas, čo? No, pekne je vonku, áno. Ja sa pýtam, koľko je hodín? Jo, on je štvrt na 8, bolo. Hej. Áno. No tak, vydali, to je najvyšší čas. Áno. Začať. Zuza, no, čo tam robíš? Ideš ty sem. Na čo som ťa zamestnal v horárni? Poď. No, sem poď. Začíname. Začíname? Dámy a páni, lovu, zdar! Zdar! Vítajte na jubilejnom 57. polovníckom plese. Aby som medzi nami úctivo privítala ctených hostí. V prvom rade Láslo Komár. Oh. No. Čo, Láslo, aj vy ste polovník? Ha, samozrejme, áno, ale ja, prosím, pekne, lovím hlavne v Afrikovi, áno. Ja, áno, ja tam mám kamaráta, Lumumba sa volá. Áno, áno, však ho poznáš, ne? No, áno. No, a minule mi hovorí taký príhoda, že počúvaj, Láslo, čo mne sa stalo. Bol som na polovačka v Púšťovi, áno, a zrazu na mňa vybehal strašný lev. A ja som zistil, že nemám pušku. Tak mi hovorí, Láslo, ja som sa normálne postral, áno. A ja mu hovorím tak, ale Lumumba, že to je normálne, nie v takom situáciu, to vyhádam každý asi, ne? A on mi hovorí, nie, Láslo, ja som sa normálne posral. A on tak hovorím, áno, tak to by som sa aj ja, nie, že taký situáciu, lejú ty bez pušky. A on mi na to hovorí, Láslo, ale ja som sa teraz posral. No a čo nejakú trofej ste si z Afriky priniesli? Ha, týden, lebo potom na druhý deň sme išli loviť gorily. Áno. Tak som, oné, zobral puška, všetko toto a zrazu vidím, gorila uteká. Áno. Tak som namieril. Puf! A Lumumba mi hovorí, Láslo, vedla. Tak nevadí, čakáme pol hodinu. Áno. Vybehla druhá gorila. Áno. Tak som namieril. Puf! A Lumumba mi hovorí, vedla, Láslo. No, tak sme čakali pol hodinu. V tom dobehol tretí gorila. Najväčší, beží rovno na mňa a zjapie strašne. Tak som namieril, puf! A Lumumba hovorí, zásah Láslu. No. To je skvelé. Áno, akurát, že to bola moja svokra. No. Je na čase privítať medzi nami ďalšieho veľkého človeka. Je to predseda polovníckeho zväzu a polovník roka, František Stromokocúr. No, vy čo máte nové, pán Stromokocúr? Ja? No tak počuj, Zuzá. Keď som sem išiel autobusom, taká bola tlačenica, ale celkom som sa potešil. No však to vám verím. Určite ste sa tam liepali na nejakú mladú holku, čo? Ale nie, prosím ťa pekne, voláky z lodí ti mi stršil do vreska cudziu peňaženku. A Žužu, a ty veniec máš? Čo chce? On je vienok, no myslíš, že či ešte ako... Ale no tak páni... No tak, no, ja neviem, no tak... Koľko si mala chlapov, čo? Tak... 5? Abo 6? Ale to není povieť, čo Zuzá. Máte pravdu. Bol to nudný víkend. No a vy čo? Ja som nemal ani jedného. No Zuzá, čo si taká červená, čo?
asi celú noc sexovala. Tak ale viete vy aj o niečom inom? Hát, tak to ti poviem, pozri. Niekto sexuje raz za rok, áno. Niekto raz za mesiac, niekto raz za týždeň, áno. Niekto každý deň, ale ja sexujem, kedy sa mi zachce. Minulý rok sa mi nechcelo ani raz. To vašu ženu dosť ľutujem. Ani aj tak. No počúvaj, a moja žena zase, tá je strašne naivná. Zuzá, ide teraz do kúpeľu na mesiac a našiel som jej v kufri 30 kondómov. No, čo si myslíš, že každý deň budem za ňou chodiť? No, viete čo, už je na čase naozaj oficiálne to tu otvoriť. Takže páni, vy to tu všetko ohláste a vy, Láslo, ohláste program. Aha, jo, program, no, dobre. Musím ísť, vlastne. No tak, poďme. Dámy a páni, vítajte. Ďakujem, no a okrem toho by som vás chcel všetky upozorniť na to, že sem prídu dnes rôzni hostia, zaujímaví, a prebehne tu súťaž v strelbe na plechovky. Ano, ano, ano. Víťaz získa nádhernú olejomalbu ručiaceho jelenia. Teraz ty, Láslo. A čo mám povedať? Tak ja neviem, v živote si nebol na plese. Nebraskal na tom. No tak, ja neviem, tak povedz, kto sem príde, alebo čo, a nech chlapci hrajú, ale... Aha, skupina, áno. No. Tak, dámovia a pánovia, áno. Srdcovo vás vítam na tomto pleše. A do tanca a do dobrej zábave nám bude hrať skupina... ako sa volajú? Ako sa voláte? Depeche Mode. No. Nech sa páči. Ďakujem. Počúvajte ma, chlapci, našak jednak si tu plehovky zničili a hlavne však, a kde máte speváčku? O, my speváčku nemáme. Jakože nie. Však, my sme samí chlapi. Však to vidím, že ste samí chlapi, ale kde je tá speváčka vaša? Nie, však tuto on je, tam som ju videl, sa rozcvičuje na Kotbovi, taká pekná. Nie? My speváčku nemáme. Tak ja ne... Počúvaj. Pako, povedz mu, že je hore v šatni, bo inak nebudeme hrať. A ja ešte dneska chcem stihnúť koncert Pink. Pink tu má koncert? Je tu. Pedla v PKO. Tak čo PKO? No. Čo teraz hlavy mám robiť? Tak potom hrajme, no. Tak potom hrajme. Láslo. Áno. Tá speváčka, ano. Čo hľadáte, ano. Je u nás hore v šatni. Áno. No. A čaká na vás. Ó, no tak výborne, chlapci. No dobre, tak Žužu to tu na všetko bude viesť ďalej, áno? A ja idem za ňou. Dobre, chlapci, ďakujem pekne. No dámy a páni, ale nebojte sa, nebudeme tu sami, pretože náš jubilejný poľovnícky ples prišiel pozdraviť zástupca skautského oddielu, mladý bobry, malý Mirko! Sa pekne pozdrav, Mirko. Aj! No čo, kde si bol cez Veľkú noc? Hm? Bol som u druhej babičky v Čechách. Vážne? A dobre bolo? No, celý čas ma bojilo bucho z Ostravy. Vážne? Z Ostravy? No čo, babička býva v Ostrave, tak to jasné, z toho smogu to by aj mňa bolelo. Zuzá, ty si taká tu, paňa? Babička býva v Počiciach. No však ale teraz si jasne povedal, že ti bolo zle z Ostravy. Ja nehovorím z Ostravy, ale z Ostravy! Ako z jedla. No, fúd sme jedli, iba to ich knedlo, veb to dokeo. Mirko, no a čo takto nejakého kamaráta našiel si si? Uh-huh. Ako sa volal? Poko Buben. Mirko, tak poprvé, nepýtala som sa ťa, čo ten kamarát robí, a po druhé hovor po slovensky, takže ako sa volá? Nie! On sa tak volal, Poko Buben. No. Aha. No a nejaký spoločný zážitok, čo ste tam také robili? Pokus. Pokus, no. Aký? Tak my sme vyrábali exí a chceli sme v ňom oživiť mŕtvého červíka. No a ten červík neožil. On tak stvrdol, Zuzá, že normálne sa dal zatvrkať ako klinec. No to na čo ste využili pre Boha?
No tak keď som to povedal ockovi, tak mi povedal, že keď mu vyrobím taký elixír, že mi kúpil nový bicykel. No a? No. Tak sme mu ho vyrobili a na druhý deň kúkám, von oknom a stál tam nový Mercedes. Ocko ti za to rovno kúpil Mercedes. Nie, ocko mi kúpil bicykel, ale mamička ockovi kúpila Mercedes. Kujem. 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 Áno, Mirko, všetkým ďakuješ, jasné, všetkým ďakuješ, ale nejaké iné zážitky u babičky máš? Joj, babička mi zakázala kúpať sa v jaze. A ja som do neho spadol. Takže si bol celý mokrý aj šaty? Nie, iba vlasy. Lebo, vieš, Zuza, ja som ti nejak tušil, že do toho jazela spadnem, tak ja som si tie šaty predtým vyzliekol. Jasné, no a takto v škole, ako sa ti darí? Skoje mám veľa nových kamarátov. A to ako? No, lebo moji spolužiaci sú už ročník vyššie. Mirko, takže ty si vlastne v ročníku teraz najstarší. No. Už si sa aj niečo nové naučil? Aha. Čo? Diemať s otvorenými očami. Mirko, ja som myslela nejakú látku, či si sa už naučil. Mirko! Mirko! No, zo slovenčiny napríklad čo beriete? Zámena. No, tak mi povedz aspoň dve. Kto, ja? No, áno, výborne. Čo výborne? A vidím, že škola ťa stále nebaví. No, ani môjho ocka nebaví. Tvoj ocko chodí do školy? No, ale všetci ho len podkýnajú a plujú na neho, nadávajú mu. A tak no. To nech tam radšej potom ale nechodí. Ale musí, keď už je vás riaditeľ. On je riaditeľ na tej istej škole ako ty? No. Chodíš a... Počúvaj, ako si potom vychádzajú s tvojou triednou? Celkom dobre. Ona mi napríklad minule napísala poznámku domov, že smrdí umývať. A ocko napísal, že učiť nečúchať. Ujem. Ujem. Som naozaj veľmi zvedavá, ako na toto zareaguje zajtra pani učiteľka. Učiteľka? Jo, nezareaguje, bo nejdem do školy. A prečo nejdeš do školy, čo? My máme klavičku a musím ju odviesť k bíčkovi. A to nemôže urobiť otecko. Zúza, to musí urobiť bíček. Mirko, aby sme teda naozaj zistili, ako sa ti v škole darí. Už si dostal nejaké známky? No, dve. Aké? Peťky. Mirko, a čo si zase nevedel? A jednu z fyziky a jednu z angličtiny. No tak a čo si nevedel? No tak na fyzike sa ma učiteľka opýtala, že kde sa vyrába elektrina? No a čo si povedal? Že v chlieve. Mirko, a to čo ťa napadlo, prosím? No to minule, keď ju vypli, tak ocko povedal, že čo tie svine zase robia. Ujem. A tá angličtina, to čo ako? A tak máme takú mladú učiteľku teraz. A prišiel ku nám do triedy inšpektor. A Sarou si vedla mňa. No, a ona má mini sukňu. A písala na tabu do anglickú vetu a mňa vyvolala, aby som ju preložil. No a čo si povedal? Že bože, to je ale pekná lička. Mirko, a to tam naozaj bolo? Nie, to mi pošepkal ten inšpektor. Yeah. Vieš čo, Mirko? No... A? Musím ti to radšej pre istotu, lebo ešte ten zrak budeš potrebovať, pretože budeš strieľať... Mirko, tak ten jazyk schovaj, no. Budeš strieľať túto na tieto plechovice, vzhľadom na to, že si na polovníckom plese, ale ešte predtým by si túto Ujo mohol povedať nejakú básničku, čo? Dobre. No, poď. O čom? O čom? O zvieratka? O zvieratka. No.
Okutkovi! Kutko! V zemi hľadajú mušky, ale míny boli všade. Kutko hryzol do zbušky a už lieta po záhrade. Mirko, naprav si prosím ťa tú čiapku, pretože teraz nastala tá chvíľa, keďže si na polovníckom plese, že si môžeš zastrieľať do týchto plechovíc a môžeš nejakú peknú cenu vyhrať. Takže trubači. Tri, dva, jedna... Čo si spravil? Kúva, ja som ho zabil. Mirko, tak mi aspoň poď pomôcť. Vieš čo, Mirko? Kúza, čo teraz? Utekaj mi preč. Dobrý večer. Ďakujem. Chlapci, vo vašej šatni niekto obťažoval uplatovačku, neviete o tom nič? Pozeraj sa mi do očí, keď sa s tebou rozprávam. No, to je nejaké divné toto. Úoveň. Čuža, kde je Laslo? No naposledy som ho videla v šatni. Hej, no tak od za ním, ja ho zatiaľ zabavím. Pán major! Vítajte. Vítajte u nás. Na plese však. Ako sa máte? Dobre asi však. Dobre, áno. Viete, my muži v uniformách však. Určite nájdeme spoločnú reč. Tak, čo máte na oddelení nové? Áno, tak na oddelení máme novú našu dispečerku Táničku. Mali sme taký väčší rok, bol aj striptiz. Pán major, nás by skôr však aj tuto chlapcov zaujímal nejaký zákrok. Áno, no, nás kvôli zaujíma, že či Tánička potom večierku nebude musieť ísť na zákrok, viete. Ale nie, ja myslím ako, aké výkony vaši chlapci podali v akcii však. Áno, tak kapitán Rampa jedenkrát, podplukovník Borovička Zajačisko štyrikrát, áno. No a plukovník Lobogo pritom dostal infarkt, chudáčisko. No. To nám je ľúto však, ale aký prípad, keby ste nám povedali však. No, ešte by som to chcel dokončiť, áno, boli sme na pohrebe, pána Lobogo, áno. No a chcel by som povedať, akí sú tí naši chlapci takí nevychovaní, áno. No bola to krásna ceremánia, áno, trúha išla dole, kvety, všetko. V tom začala hrať dychovka. Ano. No keby tam nebyť mňa, tak stavu Lobogovu ani nikto nevyzve do tanca. Rozumiete? Áno. Chlape, ne. S týmito ženami to je tak však. Za mnou minule jedna prišla. Áno. Hovorí, František, zabil som kohúta. No však to je dobré, nie? Do pojevky. Mm, akurát, že to bola moja suseda kohútová. No. Ale čo sa stalo? František. Všetne je zamknutá, idú odtiaľ zvláštne zvuky. Jo, tak toto treba vyšetriť. Dovidenia, poďte. No tak hrajte, nie? Nemáme gitaristu. Aj. Nevyhrať niekto na gitare, chlapci. Ty, no hýbaj. No. Poď, no hraj gitaru, dober si. Hrajte mi gitaru. A hrajte. Nebol tu Laslo. A kde to nie? Ja, no čo? No kde si bol? No, vymkol som šatňovi. Ale prosím ťa, nerozprávaj. Tam sme ťa hľadali, nebol si tam. No bol som tam na moju dušu, no.
Dávaj si pozor. Mrňa tu nám naháňa nejakého uchyláka, či koho, že ho obťažoval upratovačku. Aha, šatní, či speváčku, či koho, ja neviem. Tu Američanku takú, tu asi myslíš, nie? Taká mladá, fešná, po anglicky, no. Veľmi sa mi páčila. Aj som jej slúbil, že jej zaspívam slovenský pesničko. No. A odo mňa teraz určite chceš, aby som ťa nejakú naučil, čo? Čak si kamarád, no, no ale... mohol, nie? Takú akú? Mladú, no. Vysoký jalové. No, napríklad, hej. No. Ticho už. No. Vysoký jalovec. Áno, to bude taká polovnícko, jasný. No. Nie, prečo? No keď je tam lovec, tak musí byť polovnícko, ne? Akože vysoký ja lovec. Áno, no však ale to ty nemôžeš veľmi spievať, ty nejsi veľmi vysoký. Ty by si mohol, že fúzatý jalovec. Rozumieš, no? Ale to som čo, že sa zblázil už zase. Ja nehovorím ja lovec. Čo? Nie, ale jalovec. Však to je jedno, jak to povieš, ne? No. Lásu, prosím ťa. Áno, takto. Ešte raz ma sleduj, hej. Áno. No. Vysoký jalovec. Áno, že ja rozumiem, poď ďalej, áno, ja to potom z toho pochopím. Tak počúvaj, aj spievať už idem, hej. Áno. Tak počúvaj, tak to je to, hej. No. Vysoký jalovec, vysoký jako ja. Aha, už má kijak, pozor, už má kijak. Tak je to lovec, predstavím, čo? Aký kijak? Teraz si povedal, čak, čo ja viem, aký kijak. No, vysokijak, neviem, čo to je viso, to bude asi vzor, ani? Kijak má, vysokijak? Počuj, ešte raz. Vysoký ako ja. Vysoký ako ja, to je po fínsky, alebo čo to je? Po aký fínsky? No, čak, vysoký ako ja. No, čak, to je taký... Nerozumieš ma, čo hovorím, ešte raz to poviem. Áno. Ja nehovorím vysoký ja ko. Čo? Ja, ale vysoký ako ja! Však to je jasné, ja! Však to je jasné, ja! Ne? Však keď som vysoký ja lovec, ja! Tak som vysoký ako ja, ne? Však nemôžem byť vysoký ja lovec vyšší ako ja, alebo nižší, ne? Však to nemá logiku. No tak takto, pokračujem. Láslo, po poriadku. Áno. Takto, pokiaľ ti ja nevysvetlím, čo to je jalovec, nepohneme sa ďalej. Dobre? No tak poď, áno. Takže dávaj pozor, hej? Áno. Ja nehovorím ja lovec, ano? Ale jalovec. Aha. Dokopy. To je jedno slovo. Aha, však toto si mal hneď povedať, už to rozumiem. No, takže jalovec, no. To bude asi samec od jalovici. Áno. Počúvaj, ten je vysoký ako ja? No to je riadne hovado. Hej, a... To nebýva taký, no nevadí. Tak pokračuj, že uvidíme, čo to vykluje, no. No, poď spievať, no však to je pokopí, no. Vysoký, preskoč ho mamila. Aha, tak nejaký preskoč ho omámil, áno. Toho jalovca. Tak asi bol horý alebo niečo, ne? A ten preskoč, to je asi anesteziológ, ne? Tak ho omámil, ne? Koho? No však toho jalovca, však tam to spievaš. Preskoč ho mámil a... A čo ja viem, čo tam bude pokračovať? On ho mámil, ten preskoč. Preskoč ho mámil a... Jalovec za spinka, napríklad, môžeme. Tak možno to ináč pokračuje, ja neviem, no. Preskoč nie je meno. Nie? Ja som myslel, že to je akože Ferdinand Preskoč, no, napríklad, že doktor, áno. Možno to je nejaký farmaceut, áno. A namiešal mu tam nejaký, oný, taký gebier strašný, rozumieš ma? Oný, sajrat hormonálny. A preto taký veľký, ako ja, ne? No lebo jalovec zvieraš taký býva. A keď je vysoký, ako ja, počúvaj ma, to bude riadny kus. No dobre, to nevadí, poď pokračuj. Ale nie, veď to... To nie je meno, som ti povedal, to šuhaj, nie? Aha. Spieva. Áno. Preskoč ho, mámila, to dievčaťu spieva. Aha, dievčaťu spieva, áno. Tam to bude gymnastka asi dajaká, nie? Že preskoč toho jalovca, jasný. Oni, počúvajte, oni nezohnali kozu, často sa normálne skáče, áno? No tak skáče cez jalovca, no tak čo sa dá robiť, áno? No, dobre. Tak uvidíme, ako to dopadne. Tak kozu bude, preskoč ho, mámila. Ja idem pokračovať. No pokračuj, áno. No. Rovný má nohama. Iha, no to je zle, počúvate, to nepreskočí, čo bláznite. Rovný má nohama jalovca, ktorý je vysoký ako ja. No to kde? Kebyže obkročmo a s odrazom, ano, z trampolíny. No to nepoviem, počúvaj ma. Tá mladá si natrepe papulu, uvidí. To ináč nemôže dopadnúť. No, ako, ja áno, to pokračuje. Preto, čo má milá, rovný má noha má. Rovný má, áno, no, má, má, hej? Áno, však, no. Aj tak nevyhrá, lebo Rumunky to najlepšie ináč v tomto, ale to už je vedľajšie. No poď, áno. A teraz ona, ako hovorí, ona hej? Ona hovorí, áno. Ja ho nepreskočím. To je zle, to je zle.
to keď si ona dopredu povie, tak nepreskočím. To je psychika, rozumiete? To ten športovec musí byť taký vyburcovaný. Ja to preskočím. Ale keď si ona povie, jo, ho nepreskočím, no tak to potom nemusí ani skákať, ktorý ide domov, nie? No, čak uvidím, jak to dopadne. Natrepe si hubu, no poď. Ja sa ráda točím. Ja tak už je to jasné, ona je exhibicionista, počúvajte. Ona tým to není, že priamy prenos, že olympiáda, ona ani nejde skákať niekde v telocvični, ona je v tešedíkoviny. To proste ona musí byť na veľkom tomto, keď točí, ja sa rada točím, ono keď idú kamery, tedy by možno skočila. Áno, no tak poď pokračuj ďalej. Na tebia, šohajko, zapomenúť musím. Ale vieš, daj mi pokoj, ja ťa to už nebudem učiť. Nie. Dones mi pušku. Čo ťa mám zastreliť? Ale nie. Dober si ju, ano. Budeš strieľať na plechovky. Mám dosť. A čo, môžem vyhrať no. Na čo? Samozrejme, hlavnú cenu, olejom alebo nádhernú, ručiaceho jelenia. Trubači! No pán, rúbime. No, tak dobrý, no. Tak idem na to, no. Čo si hovoril, že mám trafiť parohy? Dobrý. Tak nie, Láslo! Nie, Láslo! Ty si ho zabil. Ja, nie. To samé vystrelilo. Ja som to ani nemal v ruke, toto. Ja som tu vlastne vôbec nebol. Viete čo? Hrajte. No, máme bubeníka. Vie tu hrať niekto na bubny? Ty, no poď. A ty gitarista tiež? No. No, tak hrajte. Kde je tá gitara? Chlapci, musím vám povedať, tá vaša speváčka. To je riadny kus. A jaký má hlasisko, počúvajte to, keby ste počuli, to by ste ondleli. No, fóliky. Dlhý, skončujete. Tu na večeru. Zabav ho, rýchlo. Pán major, vy ano. Ste taká kapacita. Ja. Mohli by ste nám povedať nejaký kriminalistický prípad? Môžem, samozrejme. Tak včera som bol na obchôdzke a zbadal som malého chlapca, ako klačí nad žumpou a kričí: Moja matka! Moja matka! A čo, zakročili ste? Tak samozrejme, že je to moja povinnosť. Neváhal som ani sekundu. Vlhol som sa do tej žumpy a pol hodinu som hľadal chlapcovú matku. Žiaľ, neúspešne. A čo na to povedal ten chlapec? No tak plakal ešte viac a kričal, že bez matky mu je ten šlobik na nič. No a to som veľmi nepochopil. Asi bol v šoku. Pravdepodobne. Pán major, ano. A nechcete si zastrieľať u nás v súťaži? No. Môžete vyhrať hlavnú cenu? Čo? No na plechovky. A na plechovky. Olejom malbu krásnu, no. Ano, zoberte ano, si ano. Pušku. Ak dovolíte, ja zo svojej služobnej, nech sa páči. Ešte nesklamáva, ano. Aj trúbači mi zahrajú. Trúbači, poďme. No, krásne. Áno. Tak. Idem na to, áno. Nech sa páči, áno. Tak čo toto je? Ona mi v živote nestalo ešte, toto sa by mi pištol nevystrojila. Preboha! Pán major! Čo sa stalo? Troch jednou ranou! Čože? Zabili ste troch jednou ranou! To nie je možné! No ale áno! Čo teraz budeme robiť? Toto sa mne ešte v živote nestalo počas mojej 30-ročnej policajnej práce. Ale tak nič z toho nerobte, pán major. My muži v uniformách musíme držať spolu však. Áno. Nebojte sa, to sa nejako vyrieši. Poďme na pohár. No, moment. Kto bude spievať záverečnú pieseň? Haló! Haló! Pozrite.
Tu je. Chlapci. Nespíte, však tu som vám doniesol vašu speváčku. Som ju našiel konečne. No ale však to nie je ich speváčka, to je Pink. Yes. No. I'm Pink. Pink? Láslo. Yes. Viete po anglicky? Igen. Spýtajte sa, čo tu robí. How do you do pif, paf, pleš, polovník? I have concert. Aha, takže ona tu má mať koncert. Ona si myslí, že je v PKO. Yes, PKO. Hello, PKO. Aha. OK, no však asi bude najlepšie, keď ju necháme spievať, ne? Kedveš Pink. Tešik, porončolný, too much love will kill you, singen. Jo, tešik. Mužika. Sám kominár sa mi včera v peci medlo šparal. Sa mi včera v peci metlo šparal. Pred včerom mi spadla mačka do komína. Na streche jej bola asi strašná zima. Ostala tam trčať, lebo miesta nemá. Na večeru bude mačka vyúdená. Darmo sa tam sused dlho tyčo špára. Tak som radšej zavolala komínara. Sám komínár sa mi včera v peci metlo šparal. Sám komína, sám komí. Sám komínár sa mi včera v peci metlo šparal. Okrem mačky vypadol aj zdochnutý pes. Veľký pohreb na záhrade chystá sa dnes. Komínár sa snaží a tak mu varím té. V komíne je stále niečo zaseknuté. Komínár sa zhrozil, stratil svoju kuráž. Z minulého roka ostal tam Mikuláš. Sám komínár sa mi včera v peci metlo šparal. Sám komína, sám komí. Sám komínár sa mi včera v peci metlo šparal. Sám komína, sám komí. Sám komínár sa mi včera v peci metlo šparal. Sám komína, sám komí. Sám komínár sa mi včera v peci metlo šparal. Sám komínár sa mi včera v peci metlo šparal.